Cestári si tento rok vydýchli, počas zimných mesiacov im sneh problémy zatiaľ nerobil. Práve naopak, oproti minulému roku na zimnej údržbe poriadne ušetria. A to aj vtedy, ak by sa zima ešte vrátila. Slovensku sa doteraz zimné počasie akoby vyhýba. Teploty nad nulou by však mali priaznivo vplývať na naše peňaženky. Ak sa extrémne neochladí, vyzerá to tak, že na tejto zime ušetríme. Plusové teploty v decembri a v januári potešili mestské služby. Vďaka počasiu minuli na údržbu ciest o 180 000 eur menej ako v lani. Vzhľadom k tomu, že zima je taká priaznivá, aká je, tak situácia vyzerá tak, že tento rok oproti laniašiemu roku šetríme značné množstvo finančných prostriedkov. Teplo im tak povediať zahralo do karát. Na údržbu mali totiž tento rok v rozpočte podstatne menej peňazí. Ak by sa aj v ďalších mesiacoch zima vrátila, financií bude stále dosť. Neminieme toľko posypového materiálu a samozrejme, že aj na mzdách, aj na pohonných hmotách jednoducho šetríme. Ušetriť by sme na tejto zime mali aj my, a to na kúrení. Riaditeľ teplárni si na podobný január spomína pred 6 rokmi. Všetko však záleží od počasia. Spotrebujú menej tepla naši odberatelia, tak z tých záloh, ktoré platia, aby sa im v roku 2015 mohlo niečo vrátiť. Názory ľudí na tohtoročnú zimu sa rozchádzajú. Asi by už bolo na čase, aby trošku nasnežilo. No ja som dúfala, že už príde jar. Strašne mi vyhovuje, že je takáto zima. A prekvapivo aj tie o nižších faktúrach. Celkom nás to poteší, že ten účet bude nižší. Radšej zimu ako nižší účet. Jana Pisarčíková, Televízia Centrál.